že bavíme sa o byte, ktorý treba aj stavebne prerobiť. 80 m štvorcový byt, Bratislava, koľko peňazí si klient potrebuje pripraviť? Treba pri kompletnej rekonštrukcii rátať niekde v rozmedzi 1500 až 2000 eur za meter štvorcový. Čiže 160 000 stojí rekonštrukcia. Tak. Bez projektu? Presne tak. Čím vy bojujete, čo sa týka financií? Z pohľadu financií ich veľakrát zaskočia tie hrubé stavebné práce. Tam sa bavíme niekde okolo 40 až 60 000 eur. No a poďme už teda na tie vaše spomínané 3 balíčky. Štandard máme 75 eur za meter štvorcový z DPH. Premium máme 100 eur za meter štvorcový z DPH. A potom teda ešte exkluzív. Potom sa budeme baviť. Povedzme si možno, ako prebieha fakturácia. Po schválení cenovej ponuky 60% z celkovej ceny projektu a daného balíčku, skompletizovanie vizualizácií 20% doplatok a po skompletizovaní výkresovej dokumentácie posledných 20%. Ahojte priatelia, vítajte v ďalšej epizóde podcastu Za koľko s architektmi o peniazoch. Dneska sa druhýkrát budem rozprávať na tému interiér a bude to s veľkým zástupcom interiérovej tvorby a to je štúdio Dobrý interiér a zakladateľ Mišo Fekete. Ahoj Miško. Ahoj Peťo, veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Som veľmi rád, že si teda pozvanie prijal, pretože v tom prvom dieli, kde sme sa rozprávali o interiéri, som sa rozprával s Andrejom Šabom z ateliéru Noise. Vy ste ako keby máte úplne odlišný prístup k tej tvorbe a to je strašne dôležité, že si to vieme porovnať. A dneska sa teda budeme rozprávať o tvorbe interiéru, typický trojizbový bratislavský byt 80 m štvorcových. Hovorím to preto, aby sme si to potom vedeli tie ceny trošku napočítať a porovnať. Takže začníme zahrievacou otázkou. Určite to chceme zaramcovať, že sa bavíme o rekonštrukcii toho bytu, že nebavíme sa o novostavbe, kde sa len ako keby zariadia veci. Takže bavíme sa o byte, ktorý treba aj stavebne prerobiť. Takže takáto rekonštrukcia, keď to tak nazvem, 80 m štvorcový byt, Bratislava, koľko peňazí si klient potrebuje pripraviť? Keď chce interiér od dobrého interiéru. Tak v zásade treba rozdeliť túto celú sumu, ktorú si klient musí pripraviť na také dve položky. Jedna je projekt od nás a druhá je tá samotná rekonštrukcia, to zariadenie toho interiéru. Keď to úplne so všeobecnením, úplne hneď naprvu poviem, tak máme taký univerzálny taký vzorec pri tej cene tej rekonštrukcie, kedy treba pri kompletnej rekonštrukcii rátať niekde v rozmedzi 1500 až 2000 eur za meter štvorcový. Kompletnej rekonštrukcii 80-metrového bytu napríklad. Čiže 160 000 stojí rekonštrukcia? Tak. Bez projektu? Bez projektu, presne tak. Dobre. OK, čiže za 160 000 to vieme urobiť, to je niečo, čo vie klientovi vybiť poistky hneď na prvú, pretože on už má ten 80-metrový byt, ale na rekonštrukciu má iba 100 000. Hej? Že začneme zatiaľ iba tak ideovo, že ako vy pracujete s tým rozpočtom toho klienta? Treba povedať, že na začiatku projektu sa ho na to pýtame a je to proste samozrejme vec, ktorú komunikujeme hneď od začiatku. Samotný návrh interiéru, ten projekt interiéru vieme do určitej miery prispôsobiť tomu rozpočtu. Ten budget je samozrejme vždy nejaký a vieme to prispôsobiť. Myslím, že to už spomínal, vieme urobiť rovnaký, byt za 160, ale aj za 220. Je to samozrejme možné a veľmi radi. Akože keď veľa, tak áno, ale keď za 100? A toto je presne tá vec, že ak za 100, prípadne ak za nejakú sumu, kde to až nie je možné, tak naozaj veľakrát sa ako keby korektne na začiatku rozídeme a povieme si, OK, že toto proste nie je realita. Na druhej strane, ak napríklad je ten rozpočet veľmi obmedzený, ale stále reálny, tak naozaj veľmi, veľmi citlivo pracujeme v tom samotnom návrhu interiéru s materiálmi, so solitérmi. Snažíme sa prispôsobiť ten návrh alebo ten interiér tomu rozpočtu. Sú položky, ktoré sa ako keby nedajú nejako zlacniť. A to sú hlavne tie, špeciálne pri rekonštrukcii, a to sú tie stavebné práce a tie procesy, ktoré treba urobiť naozaj poriadne. OK, potom neskôr vieme dať lacnejšiu podlahu, vieme dať lacnejší nábytok, a to už je potom na tú diskusiu s klientom, že kde chce pridať, kde chce možno, že ubrať. Spravidla naozaj vždy radím veci, ktoré len tak ľahko nevymeníme, ako podlaha, nábytky na mieru, rekonštrukcia ako taká, myslím, stavebné práce, tam by som úplne nešetril. A OK, na tých solitéroch sa dá baviť, že vieme tam. Skús mi povedať možno, že keď to orámcujeme nejakým mesiacom, koľko dopytov vy máte za mesiac? OK.
za mesiac, skôr sa priznám, že mám teraz v hlave cca za rok. Za rok to vychádza okolo 200-250 dopytov, plus mínus. A z pravidla každý z 10 dopytov nám potvrdia 2 až 3 dopyty sú potvrdené. To je taká nejaká štatistika. Napríklad za minulý rok sme urobili cez 60 projektov. No a to je strašne dôležité povedať podľa mňa teraz, lebo toto znie veľmi, že to je obrovské číslo za rok 65. A teraz, ako vyzerá to prvé stretnutie s klientom? Prvé stretnutie. Tam treba povedať, že ten štandardný postup samozrejme vždy začína tou cenovou ponukou. Klient nás osloví, pošle nejaký pôdorys. Už v tom prvom maili spravidla veľakrát máme nejaké základné informácie, o čo pôjde, rekonštrukcie, nejaké možno veľmi náhrubo predstavy. Pošleme cenovú ponuku. Po schválení cenovej ponuky iniciujeme osobné stretnutie u nás v ateliéri a tam si prechádzame s klientom, ako som spomínali, ten budget, ale samozrejme všetky nejaké požiadavky, potreby a tam si to nejak tak zaramcujeme, že či je to vlastne možné. Veľakrát, alebo stáva sa aj, že tie požiadavky klientov sú niekedy neúplne reálne, tak ich trošku usmerníme. Počkaj, iba ťa zastavím. Povedal si, že akceptuje cenovú ponuku. Okay. Znamená to, že aj zaplatí nejakú časť rovno? Áno, samozrejme. Áno, dobre, áno. Čiže vy ste sa ešte nestretli s klientom, on už zaplatí, povieme si aj koľko, trošku ďalej. Ale teraz ešte ste sa s ním nestretli, ešte vôbec ho nemáte navnímaného. Okay. On má navnímané vašu tvorbu, beriem, ale čo keď si nesadnete? Tak to sa nejako moc nestáva, až tak, že by sme si úplne nesadli. Ak náhodou teda veľmi, veľmi výnimočne, ak sa fakt, že nestretneme v tom rozpočte, ale to sa bavíme tak, že pri 160 000 byte povie, že má rozpočet 50, tak samozrejme to je problém. A to musí podľa mňa povedať ešte predtým, ako niečo zaplatí, nie? Veď to nemôže prísť potom. Áno. Tam treba povedať, že máme už odkomunikované mailom, pokiaľ ide špeciálne o rekonštrukciu, tento cenový rozptyl, kde sa plus minus budeme pohybovať. Toto klient akceptuje našu cenovú ponuku a príde k stretnutiu, kde si už potom povieme viacej o tej celej spolupráce a hlavne jeho požiadavkách interiéru. Dobre. Dneska sa ale teda rozprávame o peniazoch, čiže skúsme sa na to trošku zamerať. Mňa zaujíma už možno taká rada, lebo máš toho za sebou veľa. Ako pri takom prvom stretnutí už trošku šípiš alebo spoznáš, že tento klient môže byť naozaj tak finančne problémový. Jedna vec je niečo odsúhlasiť v maili, ale druhá vec je potom ako keby si prechádzať tým procesom. Okay. Je niečo, čo ako keby nejaký indikátor? Indikátor neviem. V každom prípade naše ceny sú transparentné, sú na webe. Okay. Akože na toto zase tiež treba povedať, že máme tu také interné procesy. Z každého stretnutia robíme reporty, tie si dávame schvaľovať a celé to proste funguje tak aby to bolo úplne korektné voči klientovi, ale zároveň aj aby nás nejakým spôsobom nechytal za slovíčka, ak sme sa v niečom nepochopili. Práve na toto sú dobré tie reporty a máme s tým teda veľmi dobrú skúsenosť. A ešte predtým, ako už sa naozaj posunieme do tých jednotlivých fáz, ešte možno povedz zase tak generálne, z pohľadu tých skúseností, že s čím vy bojujete, čo sa týka financií. Je nejaká vec, čo sa pravidelne opakuje a musíte ako keby s tým bojovať dookola? S klientom ako keby? Možno vysvetľovať dookola jednu vec, ktorú ľudia nechápu. Je niečo také? Z pohľadu financií ich veľakrát zaskočia ceny stavebných prác a niekedy aj nábytku na mieru. Čím ďalej viac mám pocit, že to remeslo naozaj má zlaté dno a jednoducho nájsť dnes dobrú stavebnú partiu, ktorá prejde všetky tými procesmi, ktoré potrebujeme pri rekonštrukciách, je pomerne ťažké. My samozrejme také máme, ale nie je to lacné. Toto veľakrát klienta možno, že niekedy šokuje, ale neskôr, keď si rozmeníme na drobné tú celú sumu, tak je to proste v poriadku. Napríklad pri rekonštrukcii takéhoto bytu stavebné práce, tie hrubé stavebné práce, tam sa bavíme niekde okolo 40 až 60 tisíc eur. To je to, čo nám to hneď zhltne z toho celého rozpočtu. A tam sa ľudia čudujú, hej? Že tak tam im to príde veľakrát napríklad veľa. Že to im príde také, že pomaly menšia polovica, nejaká tretina z rozpočtu sú len stavebné práce. Takže tak na druhej strane, keď vypracovávame cenové ponuky, sú veľmi detailné a podrobné a vlastne už keď si to rozoberieš potom na drobné, tak vlastne to není tak ako keby veľa, ale tá celková suma samozrejme, že niekedy z začiatku šokuje. A stolárina v podstate
tiež tam to treba rozdeliť, že či sa bojíme nejakom masíve, alebo teda o nejakej dyhe, teda, alebo nejakej drevotrieske, ale tiež, no tak tiež dobrý stolár dneska si vypýta. Tá hodnota za vašu prácu, to ich nešokuje? To je taká vec, ktorú architekti často musia vysvetľovať, že prečo tie projekty toľko stoja. Možno tí, čo nám už neodpíšu na dopyt, tak tých to šokovalo, ale keď sa bavíme o tých, ktorí tu sedia a spolu už riešime ten interiér, neviem, akože nemám nejaký feedback, že by to bolo nejaké šokujúce. Skôr sa stretávam s takým názorom, ak sa bavíme o aj našich ponukách alebo aj o ponukách iných architektov, že v proporcii voči cene tej nehnuteľnosti, čiže ak ten byt alebo dom stojí 400, 700, 800 tisíc eur, tak vlastne tých, ja neviem, 10-20 tisíc zaplatiť architektovi. Je im to za ťažko? Nie, že proste tá proporcia je tam úplne v poriadku. Okay? Že kúpiš byt za 700 tisíc v centre mesta napríklad, tak proste ideš do toho sám a skúšať si nerozumieš tomu úplne, alebo to proste necháš na profesionálov a jednoducho to je tá pridaná hodnota bez debaty. Čiže s týmto nemáme úplne problém. Chápem, len sa trošku napojím, že presne, však toto je veľká vec, že týmto pomerom sa to dá veľmi ľahko vysvetliť a je to plná veľmi pochopiteľné, lebo tá služba architekta v tom celom rozpočte je veľmi akože, že fakt, že OK, že vtedy tú hodnotu chápeš, ale veľa architektov mi hovorí, že teraz keď pomerovo tá služba, poviem, je 8%, hej, tak už sa boja si vypýtať 10-11%, lebo vtedy už ako keby by im to tí klienti pomaly nedali a ten rozdiel je, ja neviem, 20 000 versus 24, čo si povie, že to nie je taký rozdiel, ale aj tak proste to pre nich problém je. To je zvláštne, hej. Tak naozaj pri 20 000, či to bude 22 alebo 23, si myslím, že pre klienta, ktorý má nehnuteľnosť niekde pod milión v cene, s týmto nemáme problém. Dobre. Neviem, chcem možno povedať, že je to možno aj tým samotným ateliérom, že tak veľakrát, keď tam klienti prídu, tak oni vedia, že vy ste není najlacnejší, teda vôbec nie ste najlacnejší, vieme, že tá realizácia bude niečo stáť, ale chceme to mať urobené dobre a kvalitne. Toto je naozaj tá vec za tie peniaze, že a budeme tam bývať, zvlášť teda, ak je to pre nich bývanie, tak budeme tam bývať roky, alebo vidíme nejaký potenciál v tom byte, ktorý práve možno aj tou rekonštrukciou alebo tým zariadením interiéru zvýši sa na hodnote. Čiže s týmto nemávame problém. Po toľkoročných skúsenostiach daj prosím ťa jednu radu za teba pre mladého architekta, ktorý sa chce venovať návrhu interiérov, musíme to trošku takto zakategorizovať, a chcel by mať aj trošku väčší ten ateliér, nechce ho mať o 2-3 ľuďoch, predstavuje si tak 10. Daj nejakú radu. Lebo tie financie sa často podhodnocujú, vieš, že bojíš sa si vypýtať tú hodnotu, nemáš skúsenosti. Však ono je to všetko prirodzené, ale že čo by si ty teraz robil inak? Predstav si seba, ideš sa do toho pustiť. Čo by si robil inak? Oveľa skôr by som delegoval veci na ľudí. Lebo som to robil všetko sám, tak som aj dopadol. Alebo teda o všetkom som musel vedieť. Čiže delegoval by som viacej. Okamžite, kebyže mám už ľudí pod sebou, tak vieš čo najviac, len to je tiež také, že akože máš 2 ľudí pod sebou a ideš delegovať, no tak ako vieš, jasné, že deleguješ, ale vlastne čiže to až z nejakých 6, 7, 8 ľudí, keď som mal, tak som vlastne zistil, že to dokáže fungovať úplne bezo mňa prakticky. Keď ich všetkých naučím všetko, ako keby, alebo vyškolím. Čiže toto kebyže viem, tak ešte skôr nejako ešte spravím, ale otázka, či by to aj bolo možno nie. Čiže možno by som delegoval nejakých ľudí, ale to nie je asi úplne také finančná. Ale vieš čo, je to dobrá rada, lebo to veľmi súvisí s financiami, pretože ty tých ľudí musíš platiť. Takže ty musíš vlastne v prvom rade mať na to financie, aby si dovolil. Čiže toto beriem ako finančnú radu, ale musíš mi povedať, kedy je ten bod, že idem už delegovať prácu, idem už si založiť, že už potrebujem tú pomoc, som schopný zaplatiť 1-2 ľudí, lebo viac si asi nevezmeš na začiatok, ale že kedy je ten bod? No tak toto, že koľko projektov musí mať, alebo kedy je taká pre mňa si sám, kedy je pre teba už taká mentálna istota, že zaplatím toho človeka a po mesiaci ho nevypustím preč proste, lebo že nechceš byť tiež akože takýto, podľa mňa. Vieš čo, máš pravdu, takto, ešte keď to tam je, že aby mohol ten ateliér rásť a rýchlejšie rásť, ako by neulakomiť sa a radšej zaplatiť ľudí, človeka, 1, 2, potom 3, 4, a aby to jednoducho rástlo. Že proste neurobíš to všetko sám. Nevyrastie ateliér sám, keď to budeš robiť. Už teraz? Ja teraz chcem iba počuť ten bod. Kedy? Že kedy? Áno, dobre. Že v ktorom bode
už si povieš, OK, už to idem delegovať. Okay. Toto mi povedz. Buď by som to delil, že koľko ľudí už máš a vtedy to ideš delegovať. Nikoho nemáš. Nikoho nemáš. Si tak sám. okamžite. Jak okamžite? Keď máš robotu aspoň na mesiac, dva, hneď zamestnať človeka. Fakt? Jasné. Keď máš na 2 mesiace robotu? Tak, a ten človek po 2 mesiacoch pôjde preč? No, to je to blbé. A to ti nepríde blbé? To, čo mi tu na pohovoroch hovoria, že proste, či tu mám istotu roboty aspoň na pol roka. Na rok. No, to je ten problém. Neviem, proste, som bol dlho sám, ale nie, že dlho sám, nebol som až tak dlho sám, neviem, rok, možno 2, a potom som hneď nejaké 1, 2, 3 zákazky a v momente, keď som už nestíhal, tak rozmýšľam, jak to vieš, že už teraz to by som ako, tak dobre, tak ja chápem, veď, ale nikdy nezoberieš, až keď máš koľko na rok dopredu, vieš, to je blbosť. Čiže toto je, áno, taký ten moment vycítiť možno, že hej, možno dobre zo začiatku nejaké také výpomoci, že proste v úzokách nejako poď mi pomôcť teraz na 1-2 projektíky, uvidíme, či bude robota a zrazu je, tak už tu zostávaš na full time a teraz zase druhý bude na výpomoc najprv, potom na full time. Možno takto nejako postupne? Neviem. Ako ja som to tak nejako vždy úprimne, akože kvázi nie, že riskoval, ale vždy už som mal človeka, že nebavili sme sa, že na nejaký čas, že uvidíme, ale fakt, že proste akože na full time a ja urobím všetko preto, aby som tú robotu zohnal. No. A potom zasa už a to stále ešte robím, okay? Že stále ešte robím aj ja, že delegujem, áno, aj že rozdeľujem robotu, ale stále ešte aj ja som proste robil, keď som mal 2, 3, 4 ľudí. Ale moment, kedy v podstate ako keby už tak trochu prestaneš úplne, že na full time projektovať, ty, alebo teda ako majiteľ ateliéru, tak ten nastal naozaj, že niekde okolo 7-8 ľudí, keď som už aj moju robotu ako delegoval na ľudí. Čiže už proste bola projekčná manažérka, už som proste nemusel o každom projekte v podstate vedieť. A dneska proste nemáš šancu vedieť o 60 projektov. Čiže ten moment tiež, že kedy delegovať úplne že tú svoju robotu. No, okay? To je dobré. Lebo keď začínaš, tak robíš všetko, v podstate všetko od prvého stretnutia až po výkresy. A potom zamestnáš ľudí, ktorí teda už si to nejako rozdielujú, ten výkresy, ten vizualizácie. A v nejakom momente už je toho prakticky toľko, že máš 7-8 ľudí a aj tú svoju robotu, takúto je možno projekčnú, alebo takúto, že si na každom jednom stretnutí potrebuješ proste zvolniť, jednoducho kvôli všetkému, jednoducho, aby si úplne nevyhorel, tak jednoducho vtedy som začal delegovať fakt 7-8 ľudí, keď som mal, tak už aj tú moju robotu manažérskú, nejaké veľké dôležité stretnutia. Toto bol moment, kedy už som prakticky, že ten ateliér začal fungovať sám, v podstate aj bezo mňa. Okay. To je veľmi inak príjemný moment, keď si to uvedomíš. Som mal nejaké zdravotné veci, ja som zostal 2 mesiace doma, a prakticky vtedy ten ateliér úplne krásne fungoval, úplne bezo mňa. Som sa po 2 mesiacoch vrátil, už mňa tu nepotrebujete. A bolo to super. A prakticky tak je to dodnes, akurát už s 12 ľuďmi. OK. Čiže najlepšia vec teda sa ti mohla stať, že tak, si akože... Že som bol KO. Že si bol KO 2 mesiace a zistil si, že nie si nenahraditeľný. Presne tak, a toto je dôležité si uvedomiť. Všetci sme nahraditeľní. Nenahraditeľní sú plné cintoríny. Ja si počúval podcastík s Majkom Stanislavom. Tak. Jasné. Dobre, no a poďme už teda na tie vaše spomínané 3 balíčky, ktoré nám môžeš na základe iba pomenovať na začiatok a budeme si ich postupne rozmieňať na drobné. Takže ideme robiť projekt. Čo to znamená? Takže ideme robiť projekt. Náš ateliér Dobrý interiér v zásade ponúka 3 balíčky, ktoré vychádzajú z nejakých našich niekoľkoročných skúseností. Snažili sme sa aj tie balíčky tak nastaviť, aby boli pre toho klienta jasné, zrozumiteľné a také tie ako keby 3 najčastejšie používané ako keby produkty alebo služby, ktoré vieme ponúknuť. Balíček štandard, prémium a exkluzív. Tak poďme na ten štandard. Ten štandard. Je to balíček, kedy vypracujeme vizualizácie interiéru, ale nezahŕňa podrobnú výkresovú dokumentáciu. Túto dokumentáciu zahŕňa balíček prémium. Čiže to je taký najväčší rozdiel. A ešte keď sme pri tom štandarde, tak úplne štandardne, opäť stretnutie, cenová ponuka, zameranie interiéru, prípadne nejaké dispozičné varianty, ak si to ten interiér vyžaduje. Koľko variant? Ako nemáme to nejako úplne limitované, ale z pravidla sa urobia 2, možno 3 a vo finále sa vyberie možno nejaká buď kombinácia týchto 2, 3 a prípadne nejaká konkrétna jedna varianta. Z tej varianty, v 2D variante, prechádzame do profesionálnych 3D vizualizácií, kedy vlastne klient na fotorealistických vizualizáciách vidí, ako ten interiér bude vyzerať. Samozrejme dostáva od nás aj
špecifikáciu všetkých navrhnutých solitérov, materiálov, čiže vie presne, odkiaľ sú svietidlá, stoličky, všetko, čo je navrhnuté vo vizualizácii, tak dostáva k tomu taký zoznam všetkých tých použitých prvkov. Ale tam to končí. V prípade, že má záujem aj o podrobnú technickú, výrobnú, výkresovú dokumentáciu, tak je možnosť doplatiť si rozdiel medzi balíčkom štandard a prémium. A prémium už toto všetko zahŕňa. Dobre, však poďme k cenám teda za balíček štandard. Štandard máme 75 eur za meter štvorcový z DPH. Prémium máme 100 eur za meter štvorcový z DPH. A potom teda ešte exkluzív, potom sa budeme baviť. Áno. 75 eur na meter štvorcový, krát 80, rovná sa 6000 eur. Takže táto štúdia, keď to tak nazvem, lebo to môžeme tak zjednodušiť v tom architektonickom ponímaní, že to je štúdia, to znamená návrh, koncept, vizualizácie. 6000 eur. Tuto ma iba zaujíma teda naozaj jedna vec. Presne tým, že je to iba návrh, ktorý je samozrejme najdôležitejšia vec na začiatku, stojí to 6000 eur. Ako často musíte vysvetľovať vašu hodnotu v tomto celom? Keď to poviem tak škaredo teraz, za pekné obrázky. Tak nie sú to len pekné obrázky, je to aj dispozičné riešenie. Samozrejme. Je to aj dispozičné riešenie, zameranie skutkového stavu. Nemusíme to vysvetľovať. Ako úplne úprimne my si neobhajujeme tie ceny na stretnutiach s klientami. Akože ak nám klient odpíše, že proste je to nad jeho finančné možnosti, tak sa samozrejme poďakujeme a tam to končí. Ak teraz máme nejak obhajiť tú našu cenu, tak si už vždy obhajíme tou kvalitou, ktorú od nás dostane. A povedal si, čo sa v tom teda nachádza. Koľko to trvá? Časové horizonty sú u nás akože pomerne individuálne, ale spravidla to súvisí to od toho obdobia naozaj, že či ten pretlak projektov je vyslovene že enormný a vtedy to vie trvať aj viac. Viac znamená, že cca 6 až 8 týždňov. Spravidla do tých 4 až 6 vieme vypracovať tento balíček štandard. A tie termíny sú veľakrát akceptovateľné, že je to úplne v poriadku. Pamätám si časy nie úplne dávno, že naozaj že trvalo to aj 3 mesiace. Že fakt, že ten kalendár bol úplne tak plný, že jednoducho tie 3 až 4 mesiace dokonca niekedy. Snažíme sa normálne komunikovať s klientom, že ako mu to reálne horí. Keď povie, že naozaj to potrebuje do mesiaca, tak sa pokúsime samozrejme vyhovieť. Treba ale povedať, že veľmi veľa projektov, ktoré riešime, sú tzv. Developerské projekty, že máme tam čas, klient kúpil byt, dostane kľúče za rok, za 2 veľakrát, takže to je presne ten náš čas, kedy sa s ním dohodneme, že vizualizácie budú za 3 mesiace a tým pádom vytvárame priestor pre niekoho, komu naozaj to veľmi ako keby horí. OK. No a keď je ten harmonogram takýto napätý a toho času je tak málo, koľko kôl korekcií v tomto procese stále v tejto štúdii alebo balíčku štandard ten klient má? Jedno veľké kolo korekcií. To znamená, na základe všetkých vstupných informácií pošleme prvýkrát v dohodnutom termíne finálne vizualizácie tých všetkých riešených metrov, štvorcových, respektíve všetkých celého riešeného priestoru. Stretneme sa s klientom, ak treba, odprezentujeme na návrh, ako sme to možno mysleli, niektoré veci prípadne dovysvetlíme, ktoré nie sú jasné. A tam si proste opäť spisujeme nejaké všetky jeho postrehy, požiadavky k tomu, prípadné korekcie. Spravidla z tohto stretnutia sa spíše zase report a opäť v dohodnutom termíne, čo už je teda cca 2 týždne, sa posielajú upravené vizualizácie. A tie sú finálne. Pokiaľ klient má... A keď vymýšľa a chce viacej? Tak každé jedno to kolo ako keby korekcií je potrebné si priplatiť. Chápem. Dobre. Teraz tu mám ešte jednu takú principiálnu otázku, že túto cenotvorbu, o ktorej sa dneska bavíme, tak vy ste ju trošku updateli a do veľkej miery aj zjednodušili, takže je to dneska možno trošku jasnejšie. Ale chcel by som vypichnúť jednu vec, že tento štandard balíček a táto cena 75 eur na meter štvorcový je dneska pre byty do 120 metrov štvorcových. Áno. Predtým ste mali trošku inú cenu, to je teraz už nepodstatné, ale boli to byty do 80 metrov štvorcových. A prečo práve táto metráž sa zväčšila? Lebo najčastejšie, zase štatisticky najčastejšie dopyty sú do 120 metrov štvorcových. Bavíme sa spravidla o 3-4 izbových bytoch a 4-5 izbových domoch. Najčastejšie sa bavíme o cca do tých 120 metrov štvorcových. Preto sme to tak nejak utriasli. Hej. A tie balíčky, áno, zmenili sme ich, aby to bolo také ešte opäť také bližšie k tým ľuďom.
aby sme ich nezaťažovali nejakými dodatočnými, nejakými takými tými počiarov, nejakými cenovými, nejakými položkami nad rámec, tak jednoducho všetko je v tom jednom balíku. Dobre, a keď mám taký 150 metrov štvorcový byt, tak je tá cena teraz vyššia alebo menšia? Je menšia. Je menšia, napríklad pri 150 už sme napríklad pri balíčku štandard na 70 za meter, nie 75. Spravidla platí, čím viac metrov štvorcových, tým je nižšia jednotková cena. Okay. Toto platí pri všetkých balíkoch. Dobre, a ešte posledná vec k tomuto balíku, a to zase vytiahnem informáciu od Andreja Šaba z Noise, ako keby, s ktorým sa tiež bavilo o interiéri, lebo oni túto fázu štúdie majú trošku viacej rozdelenú na viacej fáz, hej, že najprv dispozičný koncept odsúhlasujú a takto, že idú cez viacej tých krokov, čo vy nerobíte. A teraz sme presne len preto, lebo to chceme porovnať, tak ty si mi povedal, že pre vás je to neudržateľné, tento ich prístup, tak skús povedať prečo. Je to strašne rozdrobené na strašne veľa tých malých častí a na strašne veľa tých úkonov a konzultácií. Okay. Úplne úprimne, keď máš urobiť 60 projektov za rok s 12 až 14 architektmi, to musí fungovať ako dobre namazaný stroj. My sa skôr sústredíme na to, aby naozaj to bolo veľmi efektívne, spomínal som tie reporty, jednoducho je to tak sprocesované za tie roky, že dneska naozaj toto takto proste veľmi dobre funguje. Tak to máme teraz nastavené. A nemám vôbec v pláne to nejako deliť na drobné a ako keby, ja to trochu vnímam ako krok späť. OK, dobre. Dobre, OK, poďme sa kľudne presunúť k balíčku číslo 2. Balíček Premium, trošku si to už načrtol, čiže čo znamená balíček Premium a v čom sa líši od štúdie? Všetko, čo sme doteraz povedali, pri štandarde to platí a teraz plus navyše je tam samozrejme tá podrobná technická výkresová dokumentácia. Tu by som sa zastavil pri jednej veci. Vďaka tomuto balíčku, v tejto dokumentácii, ktorú dostane klient, si, ak je trošku možno nejako taký skúsený, prípadne má na to čas a energiu, tak keďže tá výkresová dokumentácia je naozaj veľmi detailná, veľmi podrobná, obsahuje všetky profesie, obsahuje špecifikáciu, kladacké plány, jednoducho naozaj je to realizačný výkres interiéru. Jednak je to veľmi komfortné pre klienta v tom, že tento jeden elaborát pošle napríklad, ak si realizáciu zastrešuje sám, pošle možno, že viacerým stolárom, pošle viacerým stavebným majstrom, jednoducho a dá si urobiť relevantné cenové ponuky. To je jedna vec. A druhá vec, ak má trošku viacej času, tak naozaj tú celú realizáciu si vie zastrešiť aj sám. Okay. Čo nie, že by sme to nechceli zastrešiť, ale zasa máme nejaké kapacity a napríklad z 10 realizovaných projektov realizujeme a zastrešujeme autorský dozor cca na 2-3. To je až ten posledný balíček, hej? To je ten posledný balíček, tomu sa dostaneme, ale tu narážam v podstate na to, že my úplne nevieme zastrešiť autorsky všetky projekty, ktoré spravíme napríklad za rok. Okay. Nemáme na to kapacity jednoducho. Tak vlastne... Tak ale keby teraz všetci povedali, že to chcú, jak rozlišuješ, že koho áno, koho nie? Tak kto prv príde, tak jednoducho nevieš zastrešiť 60 realizácií, zase my sme nie tak veľký ateliér, ako sme pomerne malý, kompaktný ateliér. Ale čo chcem povedať, ale práve možno vyzdvihnúť, že vďaka tomu veľmi podrobnému technickému výkresu, ktorý dostane, tak vie si to zastrešiť sám a na to sa veľmi sústredíme, aby v podstate, nechcem tak povedať, že nebolo nevyhnutné, aby tam bol ten architekt, ale napríklad špeciálne pri iba zariadení, keď nejde o rekonštrukciu, napríklad, to nie je úplne nevyhnutné. Ale áno, keď sa bavíme pri rekonštrukciách, je dobré, keď tam je ten autorský dozor toho architekta jednoznačne, aj celkovo celým tou realizáciou jednoducho je tam prítomný, rieši všetky detaily. Nie je to ale úplne nevyhnutné, keď máš veľmi dobrý projekt. Tuto chcem povedať, že sa veľakrát stretávame s klientmi, ktorí nám ukážu projekt, ktorý dostali niekde inde a to nie je realizačný projekt a vlastne to nevedia zrealizovať prakticky naozaj, bez toho, aby non-stop nevolali tomu architektovi. No dobre, ale ja som teda klient, tento projekt si u vás zaplatím, ale nepoznám žiadnych tých ako keby dodávateľov, stolárov, profesistov, tak vieš mi pomôcť, že mi aj dáš nejaké kontakty na nich? A toto je presne to, ktorýmkoľvek balíčkom od nás dostávaš automaticky celý zoznam všetkých našich overených dodávateľov.
pozor, lebo ešte raz som spomenul, my nevieme zastrešiť, my ako architekti, autorský dozor, ale naši dodavatelia, naši stolári, naši stavební majstri, jednoducho všetky profesie, ktoré sa na tej stavbe premelú doslova, tak na všetkých týchto dostáva klient kontakty a môže ich kontaktovať kvôli najprv nezáväznej cenovej ponuke. A máme samozrejme veľakrát feedback, že áno, síce nezastrešujeme autorský dozor, má od nás klient len balíček premium, ale jednoducho vďaka našim majstrom, ktorí zasa už trošku poznajú naše výkresy, už sú v tom naozaj zbehli, tak jednoducho to zrealizujú klientovi. A klient má ten jednak veľmi dôležitý a dobrý pocit, že teda má to odporúčané od nás, že nie je to nejaký úplne no-name niekto, kto naozaj veľakrát počuješ, že teda nekvalitní majstri došli, zobrali zálohu, už si ich nevidel. Tu si má tú istotu, že ak by aj náhodou niečo naši stavební majstri náhodou niečo neurobili 100%, tak vedia, že nám môžu zavolať a trošku sa posťažovať, čo sa nestáva, ale je to taká psychická taká väčšia pohoda, taký kľud. Takže pri takom výtlaku projektov, ktoré vy robíte, je akože čo, vy zamestnávate 2-3 stolárstva, alebo jak to funguje? Áno. Zamestnávame... Že máte vy firmy, ktoré robia čisto pre vás? S takým Takto akože stolárstva máme 3 až 4, z toho niektoré robia tak, že 70 až 80% iba pre nás. OK. A takisto stavební majstri prakticky robia iba pre nás. Máme veľkú partiu. A potom je tam veľa takých profesí, ako elektrikál, klíma, alebo nejaké takéto veci špecifické, ktoré robia rôzne, ale jednoducho aj pre nás. Ale je pravda, že akože zamestnávame ich celkom dosť. Dobre, a cena? To si ešte nepovedal. Cena teraz čoho? Balíka premium. Balíku premium. Balík premium, jasné. Balík premium je 100 € meter štvorcový z DPH. Dobre, čiže krát 80, 8 000 € za balík premium. Hej. Dobre, však to je zase cena, ktorú si vieme pozrieť na internete, čiže nie je to vôbec nič tajné, ale povedzme si možno, ako prebieha fakturácia. To máte vy tiež trošičku inak, hej? Čiže skús to iba tak pomenovať. Pri všetkých balíkoch v podstate máme štandardné platobné podmienky po schválení cenovej ponuky, 60% z celkovej ceny projektu a daného balíčku, 60% z celkovej ceny. Po skompletizovaní vizualizácií 20% doplatok a po skompletizovaní výkresovej dokumentácie posledných 20%. Takže 60, 20, 20. OK, no a v tomto ste vy trošku iní, lebo však iní architekti, s ktorými som sa rozprával, majú taký pomer, že 50 na 50, že 50% na začiatku, 50% na konci. Vy to máte trochu inak, tak skús povedať, ale že prečo to tak máš? Lebo mne si na začiatku hovoril, že aj ty si to mal 50 na 50, takže doba ukázala, že aj z pohľadu cashflowu je to pre teba vlastne strašne super, že ty po prvom kole zapracovaných korekcií už máš 80% na účte. Čiže z pohľadu cashflowu celého ateliéru je to podľa mňa super, ale kedy si to mal 50 na 50, tak prečo sa to takto zmenilo? Áno, asi si to pomenoval. Z pohľadu toho cashflowu, že presne tak, že tých 60% je pomerne dosť. Na druhej strane opäť nestretávame sa s tým, že by s tým klienti mali problém. Tých 40% dlho sa čakalo, oni vedeli, že musia potom na konci doplatiť, dlho sa čakalo, nás schválne odpovedali na mail, hej, napríklad tvárili sa, že neposlali korekcie, to sa bežne stávalo proste. Či je to z toho cashflow hľadiska jednoznačne. Je to proste tak, no, proste tých 20% keď ti príde, je to vlastne už iba ten ako nečistý zisk, ale teda si už OK, keď máš 80%. Dobre, a ešte si povedzme jednu dôležitú vec. Povedali sme si teraz 2 balíky, štandard, premium. Povedz mi teraz nejaké dáta, že koľko ľudí si objednáva ktorý balík? Že jak toto vychádza? Tak určite najčastejšie ten premium. Je teda komplexný že ten balíček. Z 10 klientov je to koľko? Keď to zoberiem z 10 klientov, určite 5, 6 a 2 štandard, 2 exkluzív. Ceca takto, určite. Dobre, Ďalším balíčkom je teda balíček exkluzív, ale to je to, čo si prejdeme spolu na Hero Hero. Je tam jedna veľmi dôležitá vec, ktorá odlišuje tento balíček od ostatných vecí, takže týmto by som chcel nalákať ľudí, ktorých to zaujíma. Takže ak chcete počúvať tento rozhovor až do konca, tak herohero.co/how-I-met-my-architect. Tam my kontinuálne pokračujeme s balíčkom exkluzív, povieme si niečo o zisku v dobrom interiéru a aj o platoch a ešte nejaké ďalšie drobnosti. Takže ďakujem pekne, že ste sa dostali až sem a počujeme sa na Hero Hero. Čaute.